Ak máte problém... Chýbal som ti, lebo ty mne áno. Ak vám nikto nevie pomôcť... Minule sa pri pokuse o útek snažil oživiť ceny. Pani! A ak ich dokážete nájsť... Vždy treba mať plán, chlapče! Získate tých najlepších. Dobré ránko! Akčná komédia... Mali by ste to vidieť v 3D! Ako keby na nás strieľali! Vede strieľajú, ty magor! V ktorej neexistuje... Snažia sa zostreliť ďalšieho drona? Nie, snažia sa pilotovať tak. Plán B... Milujem, keď všetko klapne. A tým posledná misia v piatok o 20:25 na Pluske.